Keby bola mamička na svete, tá by bola strašne ráda. Ona vždycky povedala, neboj sa, Janek bude v nebi. Jaký on vedel krásny život. Sice krátky, ale krásny. Plný bolesti, ale nakonec to bylo krásne niečo. Asi tým prvým iniciátorom v procese blahorečenia Janka Havlíka by sme mohli považovať dnes už svätého Jana Pavla II., pretože on svojho času povzbudzoval biskupov aj generálnych predstavených, aby vo svojich radoch teda hľadali také vzory, príklady, ktoré by boli hodné nasledovania pre mladých. V tej dobe určite boli viacerí takí vhodní kandidáti na to, príkladní kňazi naozaj svätého života, ale to rozhodnutie padlo na Janka. Blahorečenie Jana Havlíka je udalosťou a veľkým darom pre celú cirkev na Slovensku. Samozrejme, že vincentínska rodina je nesmierne šťastná, že niekto z jej prostredia môže byť takým vynikajúcim príkladom pre súčasnú mládež, ale pre nás všetkých. A zároveň, ale aj sme si vedomí, že je to príklad pre všetky generácie, lebo vernosť svojmu povolaniu je otázkou pre mladých, pre strednú generáciu, ale aj pre seniorov. S tou myšlienkou, že treba sa zaoberať blahorečením Jana Havlíka, prišli dve dámy z jeho rodnej obce. Janko Havlík je vlastne predstaviteľom všetkého toho dobrého, čoho by sa tá spoločnosť a hlavne mladí ľudia mali držať. Takže Dubovčania sme veľmi, veľmi hrdí na to, že máme takéhoto rodáka, ktorému sa dostáva toľko milosti a prostredníctvom neho aj Božia milosť ide k nám všetkým občanom. Ja sú tak jak ve sne, pretože mi ani ve sne by mi nebolo napadlo, že ja sa niečoho takéhoto dožijú. Aj moja rodina celá. To je takový zvláštny pocit, ktorý ani neviem opísať. To je niečo úžasné toto. Keby bola mamička na svete, tá by bola strašne ráda. Ona vždycky povedala, neboj sa, Janek bude v nebi. Ale my nejsme toho ani hodní. Jaký on vedel krásny život. Sice krátky, ale krásny. Plný bolesti, ale nakonec to bylo krásne niečo. Samotná slávnosť blahorečenia je akoby vyvrcholením toho všetkého úsilia. V našom prípade ten administratívny proces trval viac ako 10 rokov. Začal sa v júni 2013 v Skalici a skončil teda toho 14. decembra rozhodnutím svätého otca Františka. No a to našou úlohou aj s prípravným tímom bolo vlastne pripraviť tú vonkajšiu slávnosť a zabezpečiť všetko, čo s tým súvisí. Od pozvánok, od mediálnej podpory, od nejakej informovanosti o Jankovi medzi ľuďmi na celom Slovensku, nielen na území Bratislavskej arcidiecézy alebo iba misijnej spoločnosti či vincentskej rodiny, ale teda, aby sa Janko stal nejakým spôsobom známejší medzi ľuďmi, aby aj na tú slávnosť prišli. Samozrejme, boli to aj tie vonkajšie veci, ako zabezpečiť liturgiu, aby to prebehlo dôstojne, slávnostne, zabezpečiť samotný relikviár, jeho prípravu, exhumáciu a všetky tie vonkajšie veci, ktoré sa tak postupne ukazovali. Sme na cintoríne v Dubovciach, tu na Záhorí, blízko Šaštinskej baziliky. Slovo cintorín pochádza z gréckeho slova koimitorion, od slova koma, spánok, kde spia zosnulí v úvodzovkách v očakávaní vzkriesenia. A my sme dneska Janka zobudili predčasne, pretože blahorečenie je také oživenie zosnulého.
a začína žiť v cirkvi. Pred finálnym vzkriesením z mŕtvych blahoslavení žijú v cirkvi. A dnes je symbolický deň tohto dotyku s kostiami, s hrobom, kde sa ľudia chodia modliť, kam chodia plakať, kam chodia prosiť. Takže s týmito pocitmi odchádzame z Duboviec pracovať ďalej na príprave blahorečenia. Zo svojej doterajšej praxe môžem potvrdiť, že toto bola 6. exhumácia, ktorú sme vykonávali pre potreby cirkvi. Tak ako všetky ostatné, mala vynikajúcu organizáciu. Myslím si, že sa nám podarilo na 95% splniť našu úlohu, ktorú sme chceli. To znamená, že exhumovali sme takmer kompletné ostatky. Byť vicepostulátorom je určite veľká milosť. Pretože človek s odstupom času pracuje na príbehu, ktorý sa stál ešte pred mojim narodením, ale vlastne tento príbeh, zvlášť príbeh Jana Havlíka, je príbehom, ktorý mňa osobne zasiahol. Áno. Jan ukazuje, keď som sa pre niečo rozhodol, Pán mi dá aj milosť vytrvať, a to je asi odkaz, ktorý môže Jan niesť do dnešnej doby. Rehoľa Vincentínov ma oslovila niekedy v Arci na riešenie relikviáru Janka Havlíka. No, bola to výzva, je to výzva. Tá myšlienka bola v podstate postavená na tom, že istým spôsobom evokovať tú situáciu Jankovho väzenia, práca v bani, proste tá istá tvrdosť toho prostredia, toho jeho väznenia v Jachimovských baniach a tej práce, ktorú tam on, a toho utrpenia, ktoré tam prežil a ktoré ho vlastne zošľachťovalo a kde on sa vlastne osvedčil ako mučeník, ako vlastne svedok viery. Čiže to je veľmi dôležitý prvok, to prostredie. No a potom ten relikviár vyplynul, to je samozrejme ďalšia samostatná otázka, je relikviár ako taký. A tam sme nakoniec prijali myšlienku s kolegom Králikom určitého kryštálu, pretože kryštál ako diamant, ktorý sa vlastne vytvára v hlbinách, vytvára sa pod tlakom. Andrej mal na začiatku prvý tak akoby vízie. Videl tam silné vertikály. On už mal tie prvotné vízie podporiť tú vertikalitu a prepojiť vlastne to pozemské s tým nadzemským. A potom som do toho vstúpil ja ako Slovený a mne to už dávalo asociácie. Už som v tom videl vlastne šachtu, do ktorej spúšťajú Jana Havlíka proste do zeme. To surové zaobchádzanie s Janom Havlíkom proste sme tam vyjadrili s Andrejom. A tým, že to je také rozsiahle dielo a je tam zadná časť, aj relikviár, je to komplex, milión informácií, čiže človek, keď sa na to aj pozrie, tak to nedokáže len tak z fleku odčítať. Hej? Čiže my budem aj písať trošku viac k tomu. Mal som nejaké vízie a veci dohodnuté s Andrejom, ale predsa, keď už režete bronza, že niečo, tak sa to samo začne nejak ohýbať a pozerám na to z každej strany a vyšiel mi z toho tvar kryštálu, alebo je to taký vybrusený diamant. A keď som to ukázal aj otcovi Brezánimu, tak myslím, že sa ho to dotklo, že ho to oslovilo, že aj s takým príbehom, že Janko Havlík bol teda tlačený režimom a tam vznikajú tie diamanty pod zemou. A ešte bol aj vybrúsený diamant, pretože ten tlak bol 11 rokov na ňo celý čas. Takže to bolo tak ako silné, čiže to je tak vybrúsený diamant, že dúfam, že ho aspoň trošku dokážeme stvárniť v tom kryštáli, ktorý tvoríme pre ňoho. This day, it's really a day of grace. It's a moment that we were expecting and waiting for
for so long to arrive, and here we are. Niektorí ľudia majú problémy s uctievaním telesných pozostatkov, ale keď si uvedomujeme, že vlastne Ježiš Kristus bol pravý Boh a pravý človek, on nebol len nejaká duchovná bytosť. Pravý Boh a pravý človek, aj s telom. Teda aj to telo malo účasť na zázrakoch, na utrpení, na bolesti, na oslávení. A to isté vlastne vidíme aj na Jankovi Havlíkovi a na mnohých svetcoch, že nie len duch bol účastný, nie len nejaká jedna polovička človeka bola účastná na bolesti, nie len jedna polovička prijala to Božie slovo a evanjelium, ale celý človek. Celý človek. A preto my nemáme úctu len k duchu človeka, alebo k duši človeka, ale k celému človekovi. Blahorečenie nie je iba o nejakej vonkajšej slávnosti, ale myslím, že to bol pápež Benedikt, ktorý chcel, aby aj túto slávnosť prežívalo to spoločenstvo miestnej cirkvi, diecézy, ale takisto aj tej duchovnej rodiny. Využili sme skúsenosti aj z predchádzajúcich blahorečení, ktoré na Slovensku už v minulosti prebehli, takže v tomto tá situácia bola o čosi jednoduchšia. O blahorečení sme sa dozvedeli 14. decembra, už nejaké náznaky tam boli predtým a v decembri to teda bolo potvrdené definitívne a vo februári sme mali prvé stretnutie. A na tom prvom stretnutí, tak ako to vždycky býva pri nejakých veľkých akciách, bolo strašne veľa ľudí. A všetci boli nadšení, lebo bol obrovský mediálny tím, obrovský taký tím, onaký a bolo nás tam ako maku. A potom ku koncu už sa to tak zúžilo už. Ale ono je to aj tým, že sme začali už každý preberať tie svoje kompetencie a zistili sme, kto ako pracuje, kto čo potrebuje. A bola tam aj taká veľká bázeň na začiatku, keď som bola oslovená na spoluprácu. A na základe nejakých tých predchádzajúcich skúseností už pred 5 rokmi som organizovala putovanie relikví svätého Vincenta po Slovensku, takže to bola taká naša interná vincentská záležitosť a asi aj na základe tých výstupov, ktoré som vtedy dávala, ma páter Tomáš Brezani oslovil, prizval ma do tohto tímu. Najprv teda naozaj bola bázeň a strach, ale potom, čo som sa dozvedela, že nás bude koordinovať Peter Novák, čo ešte vtedy nebolo až také isté, tak som sa rozhodla súhlasiť teda aj ja a podarilo sa nám vytvoriť, myslím, že veľmi pevnú dvojicu s pátom Tomášom trojicu. On bol rozhodovateľ, my sme boli výkonní. A myslím, že z toho všetkého mála ľudí, čo sme mali, že nás bolo naozaj iba zopár takých, ktorí dennodenne a na viacerých poliach pracovali, že sme urobili celkom dosť obsažné dielo. Keď som bol oslovený vlastne koordinovať celý ten tím a teda celú prípravu blahorečenia, tak človek to tak osobne zrazu začne prežívať, že niekto dáva takú dôveru v tom, že teda prosím ťa, pomôž nám v tomto a skúsme to nejako spoločne spraviť. Dávate dokopy nejaký tím ľudí. Ten tím je veľmi rozdielny. Ja som dlhé roky pracoval v komerčnom sektore, potom pri rôznych aj cirkevných podujatiach, aj pri neziskových. A napríklad aj taký tím je to mix rôznych ľudí. Jednak povah, jednak rôznych postavení. Boli tam bývalé provinciálky, provinciál, kňazi, laici, viceprezidentka veľkej komerčnej spoločnosti. Čiže naozaj pre mnohých to bolo aj od toho prvého stretnutia vlastne ako si to celé nastaviť, ako to uchopiť. Okrem toho úplne najúžšieho tímu sa na príprave procesu blahorečenia veľmi intenzívne podieľali a vložili nemalé úsilie Vladimír Kiš, ktorý bol hlavným liturgistom blahorečenia, páter Ondrej Kentoš, správca baziliky v Šaštine, ktorý nám v maximálnej miere pomáhal so zázemím, vybavovaním, zháňaním ľudí, technikou či liturgickou pomocou. Potom to bola sestra Damiana Pagáčová, ktorá zabezpečovala piatkový aj nedeľný program, páter Jozef Noga, ktorý bol hlavným ekonomom blahorečenia, Martin Kocian, ktorý mal na starosti nábor dobrovoľníkov a potom ich koordináciu na mieste, Vlasto Dufka, ktorý zodpovedal za celú hudobnú sekciu, vypomáhala mu v nej Veronika Štubňová. Andrej Kmeťo grafik, ktorý vytvoril kompletnú vizuálnu podobu blahorečenia, Peter Štupák, ktorý nám spolu s jeho tímom technicky zabezpečoval prenosy jednotlivých dní deviatnika, a Mišo Lipia, ktorý vypomáhal celým takým mediálnym pokrytím blahorečenia a bol tiež šéfom prescentra v Šaštine. Nikto z nás nebol, poviem, zamestnaný v rámci blahorečenia. To znamená v tom duchu, že teda každý mal svoj
pracovný čas niekde inde, svoju rodinu, svoju farnosť, teda svoju reholu a podobne. Čiže bolo veľmi dôležité spojiť nás ako taký tím. Pamätám si na ten okamih, keď mi poslali zo Šaštína, myslím to streda alebo štvrtok, scénu, ako to vlastne sa tam vyskladalo. A tak som chvíľu váhal, že či to je už realita, alebo ešte stále iba vizualizácia. A bola to realita, vďaka Bohu. A už potom to išlo veľmi rýchlo, naozaj. Prišla delegácia spolubratov zo zahraničia, generálny superior, pozvaní hostia a už potom ten program nás tak ako si niesol, že naozaj som až s takým pokojom to všetko prežíval a snažil sa to tak vychutnať. Určite tomu prispela aj tá aktivita deviatníka, ktorý nás už tak duchovne na to pripravoval a teda už nám ukazoval, že aha, už ide do tuého, že nebola to iba tá časomiera na stránke janhavlik.sk, ale aj táto duchovná aktivita a myslím, že to naozaj tak prinieslo svoje. Toto blahorečenie bolo zvláštne tým, že my sme pred ním robili 9 dní, tzv. Teda deviatník, ktorý bol v rôznych mestách a miestach Slovenska, ale bol aj z Hondurasu, bol aj z Chicaga, bol aj z Čiech. A teda, čiže bolo to 9 miest, ktoré sme navštívili nejakým spôsobom, kde sa predstavila nejaká charizma Vincentskej rodiny, ale súčasne aj nejaké svedectvá, alebo teda čiastočne život Janka Havlíka, nejaká predstavenie jeho života. No a potom to trojdnie vlastne tiež bolo koncipované na to, že ten piatok sme to tak poňali, je taký skôr takým stíšením a takou meditáciou, pretože na druhý deň nás čaká teda nejaká významná udalosť. Čiže aj do toho piatku sa zapojilo veľa mladých, ktorí tam mali divadlo. Bola tam večerná adorácia, čo mňa milo prekvapilo, že veľa ľudí tam stálo v radoch na spoveď. To bolo veľmi silné niečo. A teda bol to čas strávený s Jankom Havlíkom, bolo to aj záverečná omša, taká vigílna, by sa dalo povedať, spojená aj s ukončením deviatníka. Čiže bolo to také, poviem, taká príprava na samotnú tú sobotu, pre mnohých veľmi silná. A teda naozaj si myslím, že aj pre mnohých ľudí to bol aj také prvý dotyk s Jankom, takým myslím až doslova takým fyzickým, lebo už sa niečo deje na druhý deň. No a tá potom bola ešte nedeľa, teda, ktorá bola taká ďakovná svätá omša, ktorá zase bolo skôr takým poďakovaním rodákom, diecéze, ale aj všetkým ľuďom, ktorí prišli na túto slávnosť teda v sobotu, a kde došlo aj k uloženiu relikviár, alebo teda jeho umiestneniu v rámci pripraveného priestoru, kde budú tie relikvie vlastne pripevnené. Čiže bol taký slávnostný akt, ale teda znova aj nejaký priestor na to, aby sa ľudia s takou vďačnosťou stretli, aby poďakovali, alebo aby sme mohli poďakovať za to, čo sme prežili, ale súčasne mnoho ľudí prichádzalo a prichádza s tým, aby si niečo u Janka vyprosili. Musím povedať, že ja keď som si prečítala život Janka Havlíka, tak ma proste zasiahol a vedela som, že mám do toho ísť. A ešte bol v tom taký silný Boží príbeh, lebo bola som oslovená niekedy asi koncom januára, začiatkom februára, že som sa dostala k prečítaniu jeho životopisu 12. februára. A keď som si ho čítala a dozvedela som sa, že Janko Havlík sa narodil 12. februára, tak už vlastne to samotné bolo pre mňa jasné znamenie, že do toho idem a ja úplne vnímam, že Janko so mnou komunikuje, proste odkedy som vstúpila do tohto procesu, že naozaj sa prihovára aj nielen za tú našu službu a za tú prípravu tej slávnosti, ale proste prihovára sa aj za mňa, za moje osobné veci, ktoré teraz prežívam a riešim. Pri takýchto, my to nazývame, že netiketovaných eventoch alebo podujatiach, kde sa nevyberá vstupné, nepredávajú sa vstupenky, je veľmi ťažké dopredu odhadnúť účasť.
A musím povedať, že aj samotní návštevníci, veriaci, ktorí prichádzajú na tieto podujatia náboženské, ktoré pomáhame organizovať, sú iná cieľová skupina, alebo iný, my to nazývame profil davu v porovnaní s koncertami. Takže musíme sa na to pripraviť, musia o tom vedieť aj naši kolegovia, kolegyne, ktorí sa venujú bezpečnosti, napríklad zdravotníci, záchranári. A na to všetko pozeráme pri informovanosti, na to všetko pozeráme pri tom, ako inštruujeme dobrovoľníkov, ako majú ľudí navigovať a podobne. A zároveň máme tiež veľmi peknú skúsenosť s tým, že ľudia na náboženských podujatiach sú veľmi vnímaví, veľmi citliví a máme tam, povedal by som, že minimum problémov blížiace sa k nule, čo sa týka nejakej bezpečnosti alebo tzv. Verejného poriadku. Preto aj polícia a iné bezpečnostné zložky, ktoré s nami na týchto podujatiach spolupracujú, si tak tieto spolupráce užívajú, pretože si tak po tých všetkých festivaloch a koncertoch a protestoch trošku tak oddychnú a trošku tak pookrejú aj oni, ako sa hovorí. Samozrejme na tej scéne dominuje obraz, príbeh Janka Havlíka, to všetko, čo je možno dneska ľuďom neznáme, to, čo sa vlastne akoby na tomto blahorečení predstaví. Takže ťažiskom tej scény je obraz. Doplnený je krížom s drevenou plastikou Krista. A potom tam máme vytvorené podmienky vlastne pre to liturgické slávenie, pre vyhlásenie toho blahorečenia. Čiže toto sú všetko akoby také základné prvky tej kompozície a tá kompozícia jednak priestorová, jednak teda v nejakom čase sa odvíja. Taký časopriestorový koncept. Program sa skladal aj teda z viacerých dní, ale tá sobota vlastne bola taká hlavná, čo sa týka programu. Na omšu prišlo skoro 13 000 ľudí a mňa veľmi milo prekvapilo to, že dosť veľa z týchto tisícov ostalo aj po svätej omši, aj keď ja som presvedčený, že pôjdu domov, pretože je horúco, pretože je voľno, pretože obed a tak ďalej. Mnohí z nich ostali pod pódium a čakali teda na popoludnejší program. Okrem dotyku s Kristom, s eucharistickým Kristom, sme túžili ponúknuť účastníkom a pútnikom aj dotyk krásy alebo dotyk umenia. Keďže sme predpokladali, že zloženie pútnikov bude vekovo rôznorodé, že prídu aj zrelší, starší pútnici, navyše pútnici zvyknutí putovať na mariánske pútne miesto, ale určite prídu aj mladí ľudia. Napokon mladí zo Združenia Mariánskej mládeže urobili obrovský kus práce tým, že Janka predstavili ako vzor pre mladých ľudí. Ako teda zvoliť ten kľúč a výber interpretov, aby program bol obohacujúci pre všetkých? Pozvali sme preto pani Moniku Kandráčovú, známu pesničkárku. Pozvali sme herca zo Slovenského národného divadla Janka Galoviča, ktorí vytvorili úžasný tandem. A program, ktorý bol pred Svetovom show, bol skôr zameraný pre tých skôr narodených. Ale popoludní v programe pre mladých sme pozvali mladé speváčky, ktoré sú na pulze dnešnej doby a ktoré mladí ľudia isto dobre poznajú. Janu Zubajovú, Dášu Žabenskú, Simu Magušinovú. Podarilo sa nám dať dokopy skvelých tanečníkov, performerov z celého Slovenska. Janka Havlíka stvárnil mladý profesionálny herec Tadeáš Bolo. Ale mysleli sme aj na deti. V programe, ktorý mali na starosti Verka Gusto z televízie Lux. Mysleli sme aj na tých, ktorí túžili počúvať, prípadne diskutovať aj na také vážnejšie témy. Takže bola diskusia, ktorú moderoval Peťo Janku. A tento pesničkár dopomohol ešte k jednej krásnej časti programu, a to bol Rúženec s Vincentskou rodinou, ktorú on doprevádzal svojimi piesňami aj so Slačikovým kvartetom Zoe. Ale teda aj Vincentská rodina bola neodmysliteľnou súčasťou programu, keďže pripravovala zamyslenia k tejto modlitbe. Tak samotný ten program celého trojdňa veľmi rezonoval, čo som bol milo prekvapený aj u našich spolubratov, u generálneho predstaveného a ostatných zahraničných hostí, ktorí teda nielen to sledovali niekde z úzadia, ale boli tam osobne prítomní. Hodnotili to veľmi pozitívne, boli nadšení, boli úplne unesení z toho aj poobedňajšieho programu, z celkovej tej atmosféry, z organizácie, z toho, čo sme za tie 3 dní, ktoré oni tu reálne strávili, im dokázali ukázať a ponúknuť. I am really impressed by
so hard of work that my confreres and other members of the Vincentian family, the Daughters of Charity, and other members of other branches, volunteers, parishioners, persons from other parts of Slovakia in a special way, they are dedicating or did dedicate its time for months and months and months to arrive to this moment that we can now so happily say yes, all it's ready for a celebration that will remain in our memory for life. No a potom pekné odozvy prišli naozaj zo strany otcov biskupov, viacerých, zo strany apoštolského nuncia, takisto pán kardinál, veľmi si to tak, ako mu to zostalo v pamäti a ešte pri našom stretnutí večer ďakoval naozaj za celú tú slávnosť a myslím, že bol spokojný aj on. Io come prefetto del Dicastero delle Cause dei Santi ho seguito, ho letto il processo, le testimonianze, le storie anche particolari della sua vicenda terrena. Oggi per essere cristiani normalmente non ci sono tutte quelle difficoltà fisiche, anche spirituali e psichiche che ha dovuto soffrire il nuovo beato. Allora la domanda è ancora questa: si può essere cristiani sotto tutte queste spinte che ci condizionano? La risposta del beato Jan è questa, che sì, è possibile, a una condizione, alla condizione di essere innamorati. Credo che questa sia anche la possibilità che oggi viene offerta a noi per continuare a essere cristiani. Na záver, teda ak môžem, dovoľte mi len jedinú vec. Janko si robil denník. Písal si denník a po dlhých rokoch dole, kde nebolo svetlo a kde mal teda iba tmu, tak to je taký odkaz mňa, ako teda, ak môžem, ako hlavného koordinátora, čo mňa držalo celý čas, jeho pohľad na život. Ja len prečítam, čo si zapísal do denníka ako jednu z myšlienok. Šťastie. Človek nikdy nie je spokojný so skutočnosťou, ktorú dostal za údel. A svoje šťastie hľadá mimo nej. Ak je chudobný, myslí, že šťastie je v násobkoch pozemských pokladov. A tak človek odporuje Božej vôli, ktorá ho učinila tým, čím je. Preto je nešťastný. Šťastie je vďačnosť za každý slnečný paprsok. Za každý kvet, za každý okamžik života. To napísal človek, ktorý bol denne bitý v okovách 11 rokov pod zemou. Tak to je taký odkaz nám všetkým, ako sa on pozeral na život napriek svojim problémom. Tak ja vám tak prajem, aby sme to tak spoločne všetci zvládli, aby sme tak v radosti odchádzali odtiaľ a preniesli to do svojich životov, kde budeme. Ďakujem, že ste dnes prišli. Ďakujem za to. Bol slnko v temnotách, ktoré nezhaslo. Vo chvíľach utrpenia pri mučení v bani bol solou, ktorá chutí a premáha zlo. K duchovnej službe Bohom povolaný. Bol misionár, pravdy duša čistá. Od detstva si to v srdci zaumienil, že chce byť kňazom a tiež lazarista. Neprestal o tom snívať ani vo väzení. Nech sa náš život iným premostí a podľa vzoru Janka Havlíka pre vernosť Bohu mučeníka vernosti chceme sa aj my nebies dotýkať. Nech sa náš život k Bohu obráti a pod ochranou nebeskej mamy chceme byť ako Janko Havlík bohatý, k misii Božej lásky povolaný.
misii Božej lásky povolaný. K misii Božej lásky povolaný. Bol hlasom, ktorý šíril Božie slovo, no nemusela pritom zaznieť ani veta. Tak ako najsvätejšie srdce Ježišovo dával seba, túžil byť duša svätá. Bol nádej ľuďom, odvaha, čo strach rúca, nepriazni sveta nastavuje druhé líce. Oddaný Bohu po posledný úder srdca, keď k nemu odišiel sám a od popolnice. Nech sa náš život k iným premostí a podľa vzoru Janka Havlíka pre vernosť Bohu mučeníka vernosti chceme sa aj my nebies dotýkať. Nech sa náš život k Bohu obráti a pod ochranou nebeskej mamy chceme byť ako Janko Havlík bohatý, k misii Božej lásky povolaný. K misii Božej lásky povolaný. K misii Božej lásky povolaný. Sa náš život k iným premostí a podľa vzoru Janka Havlíka pre vernosť Bohu mučeníka vernosti chceme sa aj my nebies dotýkať. Nech sa náš život Bohu obráti a pod ochranou nebeskej mamy chceme byť ako Janko Havlík bohatý, k misii Božej lásky povolaný. Misii Božej lásky povolaný. Misii Božej lásky povolaný.